Mnohí sa pýtate, ako vzniká porcia vašej najobľúbenejšej tresky zo Žiliny. Pozývame na VIP exkurziu. Dnes je na recepcii rušno. Ohlásili príchod čerstvých filiet. Krátky check-in a filety poputujú do ľadového hotela. Brr! Po dlhej ceste ich čaká zaslúžený oddych. V oddelení zeleniny to tiež žije. Mrkva, kvaka, uhorka a cibuľa sa pripravujú na marinovací kúpeľ. Aj naša domáca majonéza už vláčne čaká na svoju chvíľu. Rada by sa už zamiešala. Ale späť k našim filetám. Po 12 hodinách sú krásne odýchnuté a v skvelej forme. Čas preplávať do našej supermodernej kuchyne. Pozeráte sa na najnovšiu technológiu. Tu filety varíme, aby si zachovali živiny a šťavnatosť. Tu ich chladíme. Tu marinujeme chrumkavú zeleninu. Všetko presne podľa receptu. Ešte štipka soli. Konečne čas zamiešať sa aj pre našu majonézu. Pozor, veľký moment spojenia všetkých ingrediencií. Ako vidíte? Nič nevidíte. Tresku pripravujeme v bezpečnom uzavretom systéme, bez kontaktu so vzduchom. A v tom je jej kúzlo. Preto má treska zo Žiliny menej konzervantov ako ostatné tresky. Uzavretým potrubím cestuje do plničiek. Nikde sa nezastavuje. Až vo vašom tégliku. Denne pre vás vyrobíme viac ako 12 tón tejto pochúťky. V modrej, červenej aj zlatej. S jogurtom i s chili. Dbáme, aby ste dostali na stôl presne toľko mňaminy, koľko potrebujete. Ani o jeden mňam, teda gram, menej. No, nebudeme rušiť pri zážitku. Nás čaká ďalší check-in. Prišla čerstvá zásielka filiet. Žilinská je mňam. Všetci to vieme, čo treskujeme.